Koleno si dám jednou sem na tú plošinu, chytím sa, pridám druhé koleno. Treba si dávať pozor, veľa ľudí si dáva tie kolena moc dopredu a tým pádom, keď sa vyťahujú hore, tak sú v takom jemnom záklone. Čiže kolena trošku dozačie, tak aby si bol rovno a vyťahuješ sa hore. Vždy ideš úplne do vystretých rúk, bacha, aby si nezvesoval ramená, čiže tie ramená stále tlačím dole, ale ruky pekne vystriem, aby som natiahol chrbát. Vyťahujem sa hore, lakte idú pekne do strany. Hej. Bacha na niečo takéto, bacha na niečo takéto. Jednoducho pekne, kolmo, idú lakte do stran. Vyťahujem sa do toho momentu, aby som čo najviac napol tento konkrétny sval, čiže keď ho tuto zatiahnem, tak potom už ďalej tie asi nemusím ísť.